Vyrážali sme z dedinky Široké smerom na Spišský hrad pod Branisko. Cesta bola šotolina, nádherné výhľady, úžasná príroda pod Spišským hradom. Tu vraj vešali ľudí, smerová tabuľa. Tu nám nechceli nabiť baterky, sama neochota, že našu tržbu nepotrebujú. Zastavili sme sa Spišská kapitula. Nádherné výhľady Sľubica. Tu bol parašutista. Zastihol nás dážď. A Green Point, vyhliadka, bolo úžasne, všetko sme zvládli a tu prikladám aj trasu.